V piatok 19. mája sa v Žiari uskutočnilo celoslovenské atletické podujatie. Čokoládová tretra je medzinárodné atletické podujatie, v ktorom súťažia deti do 11 rokov. Jej hlavným organizátorom je Český atletický svaz. Už od roku 2017 je do tejto súťaže zapojené aj Slovensko. Aj tento rok sa naše mesto stalo hostiteľom jedného z troch semifinálových kôl. Prvé slovenské semifinálové kolo čokoládovej tretry sa teda uskutočnilo v piatok 19. mája v atletickom areáli na Štvorke. Dneska sa konala čokoládová tretra, základné kolo, kde sa postupuje do slovenského finále. My sme organizovali pre celé stredné Slovensko preteky, bolo vyše 580 detí. Zúčastnili sa na týchto pretekoch rôzne základné školy z celého okresu, plus aj z iných okresov, aj z iných krajov. Disciplínami čokoládovej tretry sú behy na 100, 200 a 300 metrov a hod tzv. Raketkou či vortexom. Veľmi sa tešíme aj, že to, čo sa bude diať pod záštitou fundovaných ľudí, ktorých teraz predstavíme. Hneď z kraja, ako som spomínal, Lucia Hrivná-Kvocová, viacnásobná slovenská rekordérka, olympionička, medalistka z majstrovstiev Európy, skvelá bežkyňa. Ja chcem ešte privítať našich klubových reprezentantov a aj reprezentantov Slovenska. A to začneme Natáliou Bielikovou, ktorá reprezentuje Slovensko v odštepe a v trojskoku. Potom Emou Okojočo. A Patriciou Bielikovou, ktorá je viacnásobná víťazka čokoládovej tretry, až v Ostrave vyhrala prvé miesto, čiže nad Čechmi, Poliakmi a Rakúšanmi. Ďalšie semifinálové kola sa uskutočnia v Bratislave a v Košiciach. Finále slovenskej čokoládovej tretry bude 16. júna opäť v Košiciach. Tieto podujatia vlastne organizujeme tri základné na Slovensku. Jedno vlastne my ako MŠK Žiar nad Hronom, druhé je v Bratislave, tam to organizuje naša atletika a v Košiciach atletika Košice, kde vlastne z týchto troch podujatí sa postupí do finálového kola, ktoré sa koná vlastne v Košiciach a z Košic sa postupuje potom na hlavné finále, ktoré sa koná počas Zlatej tretry v Ostrave. Chlapci a dievčatá ročníky 2016 za mladšie absolvovali beh na 100 metrov. V kategórii chlapcov bolo napokon klasifikovaných 66 bežcov. Najlepší čas dosiahol Ivan Lašák z Lučenca, druhý najlepší čas mal Lukáš Hájek z Banskej Bystrice. Tretí skončil Jakub Švancár a na štvrtej priečke bol Žiarčan Denis Haveta. V kategórii dievčat 100 metrov beh dokončilo 65 bežkyň. Najlepší čas dosiahla Barbora Rubintová z Lučenca, druhý najlepší čas dosiahla Júlia Beháňová a na tretej priečke skončila Žiarčanka Laura Debnárová. V čokoládovej tretre naše mesto v nedávnej minulosti úspešne reprezentovala hlavne Patricia Bieliková, ktorá v tejto medzinárodnej súťaži dokázala aj zvíťaziť. Už na tomto ročníku Patricia Bieliková, keďže je staršia, sa nemôže zúčastniť, ale dúfame, že ju nahradia vlastne mladšie pretekárky, aj mladšie pretekári zo Žiaru a postupíme, dúfam, až do Ostravy. Kristínka, taký bol zoznam napokon, 4 dievčatá, Barborka Rubintová z Lučenca šprintuje do cieľa, dievčatá z Lučenca to naozaj rozbalili. Žiarsky klub organizuje krajské kolo čokoládovej tretry už niekoľko rokov a stále má dôveru hlavných organizátorov. Tento pretek sa pripravuje už niekoľko mesiacov a potom najväčšie prípravy boli niekoľko dní dozadu, aby sme zaistili vlastne pre vyše 580 detí nejaké to pohodlie, kde môžu podávať tie výkony svoje a môžu naplno využiť svoj talent.
No zaznel prvý výstrel. Dievčatá ročníky 2014-2015 bežali trať dlhú 200 metrov. V tejto kategórii beh absolvovalo až 101 pretekárok. Najlepší čas dosiahla Mia Schmidmajerová z Banskej Bystrice. Druhá skončila Mia Izabela Jansová z Piešťan, Žiarčanka Nikol Kolárová obsadila tretiu priečku. Chlapci ročníky 2012 až 2013 bežali 300 metrov. Preteky dokončilo 74 bežcov. Najlepší výsledný čas dosiahol Damian Capuliak z Lučenca. Na druhom mieste sa umiestnil Ondrej Bačík z Banskej Štiavnice a tretí bol Michal Krutošik zo Žiliny. Žiarčan Lukáš Košta skončil na 5. mieste. Sa volajú 4 chalani, ktorí vyštartovali do 300-ky. Prvá tretina tráte za nimi zatiaľ. Dievčatá ročníky 2012 až 2013 bežali takisto 300 metrov a napokon beh dokončilo až 113 dievčat. Až do konca. Dynamický záver. Najlepšia bola Dominika Dugová z Mijavy. Na druhom mieste sa umiestnila Ema Néčová z Partizánskeho. Na treťom mieste skončila Žiarčanka Natálka Radochová. Posledných 30 metrov. Zaťaté zuby a fantastický záver. Čas 51. Áno. Sú prebila Sáru. Na predné pozície výsledkových listín sa dostali aj domáci atleti. Najlepšie sa našim asi darilo, čo sa týka hode Vortexom a asi na 300-ke. Tam sme získali aj postupové miesta do slovenského finále. V hode raketkou chlapci ročníky 2012 až 2013 súťažilo 74 pretekárov. Zvíťazil Adam Hamran. Na druhej priečke sa umiestnil Žiarčan Samuel Kuchta. Tretie miesto získal Damian Capuliak z Krupiny. V hode raketkou dievčat ročníky 2012 až 2013 súťažilo až 103 pretekárok. Zvíťazila Mia Dimitriu zo Žiarskeho atletického klubu. Na druhom mieste sa umiestnila Sofia Fábiková z Partizánskeho. Na tretej priečke skončila Teresa Fábová z Banskej Bystrice. Ja chcem poďakovať celému organizačnému tímu, ktorí vlastne pomáhali to zorganizovať celé, aby celá súťaž išla hladko. Plus chcem poďakovať sponzorom, ktorí podporujú nielen atletický klub, ale aj túto súťaž.